Je správne, ak nemecký kancelár Merz, pani Lašáková, hovorí o možnosti odňať nám eurofondy kvôli tomu, že nemáme rovnaký konformný názor s ostatnými členskými krajinami Európskej únie na riešenie konfliktu na Ukrajine? To, čo si pán Merz dovolil povedať smerom voči Slovenskej republike, by malo rezonovať hlavne v ušiach ostatných členských štátov. Pretože ako náhle sa to urobí so Slovenskou republikou, postupne sa to bude robiť aj smerom k ostatným. Takže je otázka, ako k tomu pristúpime. Pristúpia ostatné členské štáty. Viete, lebo vtedy, keď Richard III chcel lorda, ktorý ho kritizoval v parlamente, dať popraviť, tak sa ho zastali ostatní. A to z jednoduchého dôvodu, pretože vedeli, že ak to pripustia pri ňom, tak pán kráľ to bude robiť aj s ostatnými. Čiže tu sa ukazuje to, že akým spôsobom sme my ostatní súdržní, alebo že či naozaj chceme nemecký diktát. Pretože aj kancelár, pán Merz, si musí uvedomiť, že on je personálnym substrátom Európskej rady. No, on by sa nás možno niekto aj zastal, pani Lašáková, ak by neprišli také tie reakcie, že teda toto sú slova Führera a že to sú nejaké totalitné praktiky a tak ďalej. A to asi nepodporí nikto, pretože aj takéto výroky sú jednoducho cez čiaru. Nemyslíte si? Kto povedal, že pán Merz je Führer? Myslím si, že to bola krajská organizácia strany Smer sociálna demokracia. No, tak to netuším, že či majú toto v merku, ale pokým to nepovie žiaden z ústavných činiteľov, myslím si, že to je zanedbateľné, pretože aj v Nemecku nájdete po Facebookoch tiež všelijaké vyjadrenia. Myslím si, že horšie vyjadrenie mal napríklad pán Igor Matovič z pozície, a to teraz už neviem presne zaramcovať, či predseda vlády alebo minister financií, keď povedal, že už som slúbil Zakarpatskú Ukrajinu. Takže to sú vyjadrenia, ktoré by si mal niekto ako pán, alebo teda respektíve predseda vlády, poprípadne minister financií odpustiť. Ale čo sa týka nejakého facebookového statusu krajskej organizácie, myslím si, ja som si ju nevšimla, ospravedlňujem sa, zase nemôžem stíhať všetko sledovať, ale pochybujem, že sa týmto bude zaoberať pán Merz. Čo sa ale jeho vyjadrenia týka, to si myslím, že bude prehodnocované aj z pozície ostatných, teda áno, z ostatných predstaviteľov Európskej rady a skôr si myslím, že tam bude musieť vysvetľovať pán Merz na tejto platforme a nie Robert Fico. No a čo sa týka pána Merza a tých jeho vyjadrení, tak myslím si, že skôr on by sa mal vyjadriť, alebo teda respektíve ospravedlniť smerom k nám, pretože trestať členské štáty za názor nie je cesta. Európska únia nie je cieľ. Jednoducho my si musíme uvedomiť, že Európska únia je prostriedkom k tomu, aby sa obyvatelia Európskej únie mali lepšie a bezpečnejšie. A toto, pokým nebude Európska únia plniť, tak jednoducho sama si vyrába potom proti sebe akékoľvek nejaké dôkazy. Ale čo sa týka toho pána Merza a toho jeho vyjadrenia smerom voči Slovákom a Maďarom, tak ja by som veľmi rada, ak môžem, ak mi dovolíte, zacitovala článok 26 odsek 1 ústavy Nemecka, ktorá hovorí, že činy, ktoré môžu narušiť mierové spolunažívanie národov a ktoré sa vykonávajú s úmyslom pripravovať sa na útočnú vojnu, sú protiústavné. Musia byť potrestané. Ten článok samozrejme pokračuje, takže pán Merz by si tiež mal dávať pozor, hlavne po tej skúsenosti, ktorú to Nemecko má a že urobili seba reflexiu. To áno, ale mal by si dávať pozor, akým spôsobom pristupuje k jednotlivým štátom a vyjadrovať sa trošičku zmierlivejšie, zrovna on, keďže to majú v článku 26 odsek 1 v ústave.